Výber kočára bol u nás naozaj zdĺhavý proces. Kebyže som vtedy, keď sa Miško narodil, tušila, čo i len tušila, že bude chorý, tak by som určite investovala prachy do kvalitného kočiara, ktorý by s nami vydržal od narodenia až do nevidíš. Za Miškov život sme už vystriedali niekoľko kočiarov, a teda nie až takých kvalitných a finančne sme tiež asi neušetrili. To ešte môžeme byť radi, že nepotrebujeme zdravotný kočiar. Ten je väčšinou ťažký a kráva a stojí nekresťanské peniaze. Takže z vlastnej skúsenosti vám môžem naozaj odporučiť, že pokiaľ vyberáte kočiar, kašlete na recenzie. Naozaj sú to strašne subjektívne názory. Ja som si aj písala s mamičkami konkrétne o konkrétnych typoch kočarov, vravela som im, aké staré ja mám dieťa, koľko váži a všetko vyzeralo vždy v poriadku, že áno, toho tam zmestíte, to je v poriadku, v pohode tam sedí. A nie, vôbec to tak nebolo. Takže najdôležitejšie je ísť do obchodu a vyskúšať ten kočiar s vašim dieťatkom. Veľakrát totiž to zistíte, že napríklad sedí sa mu dobre, ale tá strecha mu zozadu narazí do hlavy. Alebo že nie je dostatočne polohovateľný, alebo že sa nedá zložiť tak, ako vy potrebujete. Napríklad tento mast, ešte sme to neskúšali, ale keď sú tam dve športové časti, tak celé ako to je, proste dve športové časti a konštrukcia sa dá zložiť naozaj jedným pohybom do celkom plochého telesa, alebo ako to nazvať. Tou vaničkou je to proste vždy zložitejšie. Aj keď bol Miško ešte maličký, tak sme mali kočiar Easy Walker Rudy. A ten Rudy mal spravenú tú vaničku tak, že tá konštrukcia sa dala nejako uvoľniť a ešte tá vanička sa dala zložiť. Vám nezaberala proste toľko miesta, to bol geniálny nápad. Rudyho som potom predala, pre Mattyho som kúpila tiež Easy Walker, ale tentokrát Harvey. Naozaj jediné, čo musím vytknúť, je proste manipulácia so striežkou. To fakt nevychytali. Sú tam po bokoch akoby bezpečnostné gombíky, no inak to neviem nazvať, proste neviete ich stlačiť. A teraz keďže sú po bokoch, tak musíte stlačiť jeden jednou rukou, druhý druhou rukou. A teraz ja už neviem, ktorým údom máte zatlačiť tú striežku. Takže to vyzerá tak, že jedna ruka napravo, druhá naľavo a hlavou dotlačíte strechu dozadu. Ale inak je to naozaj fantastický kočiar s úložným priestorom, všetko proste perfektné. Týmto videom som vlastne chcela povedať to, že je strašne ťažké nájsť na trhu kočiar, dvojkočiar, ktorý by uniesol teda vaše miminko, alebo už dajme tomu aj Badora alebo Twitcha, a zároveň vaše 3, 4, 5 ročné dieťatko. Či už choré alebo zdravé. V tomto prípade je rozhodujúca výška a váha. Samozrejme, že sa ráta s tým, že tie staršie deti by už mali chodiť po svojich, ale potom prečo by sa predávali golfáče? Kočiar je samozrejme každého osobná preferencia a u nás sa veľmi často musí schyľovať k noseniu. Matý je cicko a rád zaspáva, keď je proste pri mne. Našťastie, keď zaspí, dá sa vyklopiť do kočara. Čiže moja rada je, že nech máte preferenciu akúkoľvek, čo sa kočara týka, tak sa nebojte zainvestovať, pretože ide o vaše pohodlie a váš pokoj a vaše nervy, koniec koncov. Ďakujem.